Jurko, čo je podľa teba destinácia roku 2026? Ja by som si typol, že to bude Sokotra. Krajina ako z úplne iného sveta, jeden z najzaujímavejších a najdivokejších ostrovov, aké som niekedy navštívil. Zatiaľ je Sokotra stále turisticky neobjavená. Nie sú tam žiadne rezorty, žiadne hotely, stále sa spí v stánoch. Ostrov, ktorý má úžasnú autenticitu. Keď som prvýkrát prišiel na Sokotru, mal som pocit, že som úplne na inej planete. Tento ostrov je úplne odrezaný od sveta a je na ňom všetko to najkrajšie, čo dneska človek chce stretnúť pri cestovaní. Žiadne veľké hotely, žiadne davy turistov, nedotknutá príroda, nádherné biele pláže, voda čistučká, kryštálová. A keď sa pozrieš okolo seba, vidíš stromy, ktoré nerastú nikde inde na svete, tieto legendárne dráčie stromy. Na Sokotre ako keby sa zastavil čas. Žije tu len niekoľko tisíc ľudí, ktorí sú super jednoduchí a priateľskí a celému ostrovu to dáva krásnu atmosféru. Sokotra je zážitok, ktorý ťa totálne pohltí a nikdy nezabudneš, že si tu bol. Proste miesto, kde cítiš pokoj, kde ťa obklopuje príroda a máš pocit, že si našiel stratený raj. Ak teda miluješ dobrodružstvo a chceš zažiť niečo, čo nevidel nik iný, určite odporúčam Sokotru ako destináciu pre rok 2026.